Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Prosím vás, ja som tu prišiel za takou dievčinkou, ktorá sa volá Ninka. Ninka. Ty si Ninka? Áno. A ja by som mohol ísť k vám na návštevu? Neviem. Neviem? Tak ja mám taký darček pre teba, môžem skúsiť? Takúto bábiku s kočiarikom by som ti mohol dať? Áno. Dobre, tak ti ju teda dám. A myslíš, že teraz by som už mohol ísť na návštevu? Neviem. Stále neviem. Silvia? Áno. Silvia, ahoj, čau, ja som Vilo, rozboril. Silvia, vy ste teraz vlastne takáto zostava doma, že? Áno. Len vy dve. Nemohol by som vás navštíviť na chvíľu? Môžem? No ahoj, čau. Čaute, babi. Malá má neurofibromatózu. On to má od 4 mesiacov. Ono to je také dedičné ochorenie. Málo ľudí to má na Slovensku. Také škvrny hnedé sa po tele robia, alebo zhubné, alebo nezhubné nádory. A ono sa to takto vyvíjalo, že z tej neurofibromatózy sa ten zhubný nádor vytvoril. Kde má zhubný nádor, malaninka? Pri očných nervoch. Tuto takto. Na začiatku bol možno tak len pár milimetrov, ale po pol roku, keď mala magnetickú rezonáciu, sa to narastlo to na 2,5 cm. Ono je to tam už tlačilo ako keby. Preto museli rýchlo... Tlačilo na tie očné? Áno, na očka ju to tlačilo, na tie očné nervy. Tam teoreticky môže hroziť, že by prišla o zrak? Keby sa nádor zväčšoval, tak by jej to tlačilo na očka a by oslepla, alebo by jej aspoň jedno očko vybrali. Malinka začala brať chemoterapiu. Áno, presne, na Mikuláša 612. Začali ste boj o život. Áno. O zdravie dcery. No a do toho radosti zostanom, že? Ešte keď sme takto zostali aj sami na to všetko, no. To ma najviac boli, trápi. On nezvládal proste tú Ninkinu chorobu. Proste keď sa dozvedel, že dieťa je onkologický pacient, áno. Však to položí asi každého rodiča, áno. U neho sa to prejavovalo viac. Áno. Depresie dostal, prišiel aj o prácu. Do toho aj alkohol. Mal podmienku, závitažnosť. Snažil potom sa. Si sadol za volant, nabúral. No. A? No, a dali ho hneď ten deň, ako nabúral, dali ho na rýchle konanie. Dali ho do väzenia. Podmienku premenila havária spôsobená pod vplyvom alkoholu. Áno.